Čaute, pokúsime sa teraz zamyslieť spolu nad tým, že či sme všetci deti Božie. Lebo poslednou dobou sa táto fráza, že všetci ľudia na celom svete sú deti Božie, zneužíva k tomu, že sa transformuje sa Božie slovo a využíva sa k tomu, aby sa tu prezentovalo niečo také, že všetci sme od Boha, všetci sme deti Božie, máme mať teda tolerantnosť voči všetkým ľuďom a máme stierať náboženské rozdiely a tieto veci. A využíva sa na to, že všetci sme deti Božie a že všetci potom veríme v lásku a takéto reči. Takže poďme sa spolu pozrieť do Božieho slova a zistíme, či naozaj všetci ľudia na celom svete sú Božie deti. Začnem čítať Božie slovo a pozrieme sa hneď na začiatok celej Biblie. Potom riekol Boh: Učiňme človeka na svoj obraz, podľa našej podoby, aby panoval nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, nad dobytkom, nad všetkou poľnou zverou a nad všetkými plázmi, čo sa plázia po zemi. Tak stvoril Boh človeka. Na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril. Ako muža a ženu ich stvoril. Takže vidíme, že všetkých ako ľudí, človeka stvoril Boh. Dalo by sa povedať, že sme Božie deti, keď nás stvoril Boh, ale poďme hĺbšie do Božieho slova, pozrieme sa na ďalšie slova. Poďme si ešte pozrieť ďalšie slovo, ktoré nám tvrdí, že Boh je náš stvoriteľ. Či môj tvorca nestvoril v živote aj jeho? Či nás ten istý nestvárnil v lone matky? To je z Joba 31. kapitola. Potom v Žalme 139. sa píše: Lebo ty si mi stvoril ľadviny. V matkinom lone, matkinom živote ty si ma utkal. Ďakujem ti, že si ma predivne utvoril. Divné sú tvoje skutky. Tu žalmista ďakuje Bohu, že ho stvoril. Takže všetky tieto slová, ktoré sme počuli, vyznávajú, že Boh je náš stvoriteľ. Takže z tohto vyplýva, že sme Božie stvorenia. Všetci do bodky sme Božie stvorenia. Teraz sa ideme pozrieť, či sme naozaj ešte aj Božími deťmi. A poslúži nám na to zase ďalšie Božie slovo. Takže Galatianom 4. kapitola, začneme s tým. Ale keď prišla plnosť času, poslal Boh syna svojho, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo sú pod zákonom, aby sme prijali synovstvo. A keďže ste synovia, poslal nám Boh do srdc ducha svojho syna, volajúceho: Abba, Otče. Takže tu sa vraví, že sme prijali synovstvo. Prijali sme to synovstvo, Ale poďme do ďalšieho slova. Toto máme v Galatským 3. kapitole. Lebo vierou ste všetci synovia Boží v Kristovi Ježišovi. Takže toto slovo nám zase vraví o tom, že vierou sme synovia Boží. Že vierou sme vlastne Božie deti. Poďme ďalej. Lebo všetci, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Takže nie všetci ľudia na svete sú synovia Boží, Božie deti, ale všetci, ktorých duch Boží vedie. A to je veľký, veľký rozdiel, keď vravíme, že všetci ľudia na celom svete sú Božie deti. Lebo tu sa píše, že tých, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Ale poďme ešte ďalej. Toto máme z Rímskym 8. kapitola. Lebo všetci, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Ďalšie potvrdenie. Tých, ktorých duch Boží vedie, sú synovia Boží. Neprijali ste predsa ducha otroctva, aby ste sa zase báli, ale prijali ste ducha synovstva. Tu sme prijali ducha synovstva, ktorým voláme Abba, Otče. A ten istý duch spolu s našim duchom osvedčuje, že sme Božie deti. Takže až ten duch Boží osvedčuje, že sme Božie deti. Ale ak sme deti, sme aj dedičia, a to dedičia Boží, a to spolu dedičia Kristovi. Ak s ním trpíme, aby sme s ním boli aj oslávení.
Takže keď sme prijali synovstvo vierou, tak sme spoludedičia Kristovi. A tak sme Božie deti. A ešte jedno úplne na záver Božie slovo, ktoré nám vraví, že z Jána z 1. kapitoly. Ale tým, čo ho prijali, dal moc stať sa deťmi Božími. Tým, čo veria v jeho meno. Takže Boh nám dal moc stať sa Božími deťmi. Ak veríme v jeho meno. Rozumieme? Proste není to všeobecná, že všetci sú Božie deti, ale tí, čo v Neho veria, tak tým dal Boh moc stať sa Božími deťmi. Takže prosím, keď budete vidieť nejaké videá, kde nejaký pápež, pán František vraví, že všetci sme Božími deťmi a všetci veríme v lásku a všetci sa máme na tom spájať, tak vedzte, že Božie slovo vraví úplne niečo iné. Že Božie deti, to je moc. Moc pre veriacich ľudí, pre tých, ktorí prijali Krista na svojho spasiteľa a pána. Takže nenechajme sa oklamať takýmito peknými rečami, ktoré sú všeobecné, ale pozrime sa hlbšie do Božieho slova. A to není vôbec o tom, že by sme mali mať nenávisť k iným ľuďom, k iným náboženstvám ani k ničomu takému, vás nevediem, ale máme mať pravdu, máme ísť v pravde Božieho slova, ktoré nám vraví toto. Vraví nám to, že to je Božia moc, že sa stávame Božími deťmi. Není to všeobecné. Takže držme sa Božieho slova a buďme požehnaní a rozmýšľajme o Božom slove. To som vás chcel tak pozbudiť. Nenechajme sa oklamať jednoducho, ale rozmýšľajme nad tým. Čaute.